Minulý týdeň sme si odtedy sedeli z moju podboricu. Byl pekný letní večer a říkal se mi, čuješ, víš, co je zaujímavé? Že ne, ty naše dzeci viděli kus světa, skalisté hory, viděli púště Arizóny, pola v Utahu, kaňony v Novém Mexiku a lesy v Koloráde, ale ešte nevideli naše Tatry. Slovo dalo slovo, tak sme si zbalili kempovací výstroj a zajtra sa pojedeme niekam podívať. Chceli by sme sa kúknúť do Levoče, na Spišský hrad a skúsime s pltníkmi splaviť Dunajec, pokiaľ nás tí vrazi neutopia. Dorazili sme do autokempu Levoča, skúsime sa ubytovať a uvidíme, čo nám ponúkne. Príroda vypadá pekne, uvidíme, aké sú reštauračné služby. Aj na stave. Zime. Autokemping Levoča sa nachádza v bývalom pionierskom tábore. Kempové miesto stojí 15 € pre dvoch dospelých, dve deti, auto a stan. Ale zberáš to hezky, táto. Detico, zberáš to hezky. To máš vedať ty, ne ja. To je najkrásnejšia pozícia. Záchody a sprcha s teplou vodou sú v cene. Lúka na táborenie je pekne pokosená, aj napriek drobným vadám ako neumyté toalety, ešte o 9 ráno či toaletný papier, iba v jednom zásobníku pre všetkých, areál veľmi pekné miesto na kempovanie. Dobre.
Oblasť dnešnej Levoče bola osídlená už v dobe kamennej. Prvá písomná zmienka o meste je z roku 1249. Samozrejme každý počul o najvyššom oltári v Európe vystružlikaným majstrom Pavlom, ktorý meria 18,62 metra a je umiestnený v kostole svätého Jakuba. Znamení stretnutia majiteľov chrobákov. Boli tu autá z Česka, Slovenska a hlavne Poľska. No, poľskí šoféri, tí by ešte v tento deň dobre nafúkali. Úplne naživo. Mariánska hora je kopec nad Levočou s výhľadom na mesto a krajinu, ktorý už stojí za to. V 13. storočí tu existovala kaplnka a momentálne tu stojí Bazilika Panny Márie, ktorú navštívil i Ján Pavol II. But I lowered my sword and you held me and swore you'd stay, stay, stay. Oh, I can't do this alone anymore. 'Cause I'm no good on my own anymore. What did I do to deserve this? What did you do to me? Baby, come back. No, I don't wanna be free. I was a rebel, but I had a cause. Till you came to town, pushed me around, showed me what love was. I was a wolf, dear, apart from the pack. But you answered my cry in the dead of the night. Told me that you had my back. Oh, I can't. Za mnou stojí kopec Sivá brada s kaplnkou. Je tu 12 minerálnych prameňov sírových a travertíny, ktoré tam sú až z Treťohor. Ty billboardy odporné, taký to je to slivovice, je to slivovice. Dej si, je to slivovice, táto, vypij to. A teraz tej ksicht. Dobrá koželka, fuj.
So bring him incense, gold and myrrh. Come, peasant king, to own him. The King of Kings salvation brings. Let loving hearts enthrone him. Raise, raise the song on high. The Virgin sings her lullaby. Sme pred kempom Goralský dvor v Haligovciach. Haligovce, že? Áno. Vyzerá to pekne, uvidíme, ako tu bude. Sami tu. Aha. Ať jsou šlajsné plný vody, ať jsou vlny moře, Ale dětko. aby naše něžný lodi nedrncaly do šutry. Ať mě peřej v ruce vcucne, ať tam líbnu z kuráží, až mý tělo v noci usne, ať ho nechaj komáři. Vždyť je toho, Bože, málo, od tebe chci jen, aby nás tvý slunce hřálo tenhle letní den. Ať je každej z naší bandy samej smích a pohoda, ať užijem spoustu srandy, ať se kudlou nebo dá, ať se všichni kamarádi, co se sejdou na vodě, Tak tento kemp, naučí to stojí hrát za na to. gitary, ať Čisté to prčí v záchody, hospodě. neustále naplnený toaletným papierom, vykurovaný bazén, Aby nás tvý slunce hřálo. kuchynka vybavená riadom, sprcha na žetóny, detské preliezačky. Ať mám holku, kamaráda, ať se liší od husy. Ať mě má ta holka ráda, pádlovat už nemusí. Pojedu s ní, kam si přeje. No a vrchol až na všetkého, říční tahy. majiteľ musí byť Ať se na absolútny mě fanatik hezky na směje, zbieranie ať starých dělá ty strojov a starého vercajgu. Vždyť je toho, Hej, deti, od tebe keď povím 3, 4, povíte 10 bodů. se hřálo tenhle letní. Ne, povíte 10 bodů, ano? Dorotko, Sámko, ano? No hovorte. 3, 4, 10 bodů. 10 bodů. Udělují 10 bodů. Sámko, 10 bodů. Dorotko, 10 bodů. dobre. Spolu jednou popujeme, bude to takhle k večer, ti zpívat hurá a viva. Uprostřed vln a kamenů, políbit tvá ústa v prahu, jenže na ně nedosáhnu. Pro tuhletu závadu nestrácím však náladu. A tí, čo nemajú radi nás podnikov, tvrdia, že toto podnik na žadu sa nedostanú. Políbím pádlo na hornom slunci, natáhnu pádlo k tobě. Duši mi zazní 1000 zvonců, až na ten konec dáš souvět. Všichni lidi svoje zraky vybalí jak tenisáky. Proč ta holka křičejí, kousá pádlo v peři. Až spolu jednou popujeme dvou, budu ti říkat básně, boj se nesní, vím, že tě nesní. Vyklopit mezi rybičky, Ale Vánoce sú častejšie. kdyby se to přece stalo, řeknu, že se stalo málo, že ti sluší velice, za uchem ta bělice. Thank you.